Cirkev, máš tu znaky, pravím, že je jedna. Cirkev je jedna svojim prameňom a zakladateľom, Ježišom Kristom. Zároveň je veľmi rozmanitá, čo spôsobuje rôznorodosť Božích darov a množstvo osôb, ktoré ich dostávajú. Jednotu budúcej cirkvi zabezpečujú viditeľné zväzky spoločenstva, a to je vyznávanie jednej viery prijatej od apoštolov, spoločné slávanie bohoslužby a sviatosti a apoštolské nástupníctvo skrze sviatosť kňazstva. Druhým znakom, že sveta, cirkev je sveta skrze Krista, i keď má hriešnikov, cez svätých však vyhlasuje uskutočnené čnosti a život podľa Božej milosti. Tretí znak, katolická. Slovo katolický znamená všeobecný. Cirkev je katolická v dvojakom zmysle. Je v nej prítomný Kristus a Kristus je vlastne poveril myslným poslaním k celému ľudstvu. Štvrtý znak, cirkev apoštolská. Lebo sa zakladá na apoštoloch, a to v trojakom zmysle. Je postavená na základe apoštolov, ktorých si vyvolil sám Ježiš Kristus. A s pomocou Ducha Svätého uchová učenie, ktoré počula od apoštolov. A neprestane sa riadi prostredníctvom nástupcov apoštolov, poverených pastierským úradom, kolegiom biskupov s pomocou kňazov a v jednote s pápežom, nástupcom svätého Petra. Štruktúra katolíckej cirkvi. Klerici, pápež, rímsky biskup a nástupca svätého Petra je stálym a viditeľným princípom a základom jednoty. Spolu s ním funguje aj kolegium biskupov, ktoré je nositeľom najvyššej a plnej moci nad celou cirkvou. Biskupy sú zás viditeľným princípom a základom jednoty vo svojich miestnych cirkvách s pomocou kňazov a diakonov. Ďalej sú to laici. Pod týmto pojmom sa rozumejú všetci veriaci, okrem členov duchovenstva a cirkvou schváleného duchovného stavu, ktorí boli krstom privtelení ku Kristovi a stali sa ľudom Božím. Majú svojím spôsobom účasť na kňazskom, prorockom a kráľovskom rade Kristovom a tak majú svoj podiel na poslaní všetkého kresťanského ľudu v cirkvi a vo svete. Tretí stav, zasvetený život. Môže to byť buď rehodný stav, ktorý sa zakladá na zachovávaní rád evanjelia, čistota, chudoba a poslušnosť, a aj keď sa netýka hierarchického zjavenia cirkvi, predstavuje zložku jej života a svetosti. Rehodný stav je jeden zo spôsobov hlbšieho zasvetenia, ktorým sa človek úplne zveruje Bohu. Takisto pustovnický život. Pustovníci miesto, aby verejne vyznávali tej evanjeliové rady, v utiahnutosti od sveta, mlčania samote, neprestanej modlitby a kajúcnosti, zasvetujú svoj život Božej chvále a spáse sveta. Aj inštitút zasvetené panny sú to ženy, ktoré žijú vo svete alebo v kláštore, v modlitbe, pokani, službe bratom a apoštolskej práci podľa stavu a charizmy, aké každá dostala.